Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane Bože pravdy, v mene Tvojom i Tvojho jednorodeného Syna i Tvojho Svätého Ducha kladiem svoju ruku na Tvojho služobníka Jána Metoda, ktorý bol uznaný za hodného utiekať sa k Tvojmu svätému menu a nájsť ochranu v tôni Tvojich krídel. Zbav ho toho, čo spôsobila pradávna lesť, a naplň ho vierou, nádejou a láskou k Tebe, aby chápal, že Ty jediný si pravý Boh, i Tvoj jednorodený Syn, náš Pán Ježiš Kristus, i Tvoj Svätý Duch. Daj, aby zachovával, čo je Tebe milé, a aby kráčal podľa všetkých Tvojich prikázaní, lebo ak ich človek bude uskutočňovať, z nich bude žiť. Zapíš ho do knihy svojho života a zjedno so stádom Tvojho dedičstva, aby sa v ňom oslávilo Tvoje sväté meno i Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista, i Tvojho životodárneho Ducha. Nech Tvoje oči na ňo neprestane hľadia s milosrdenstvom a Tvoje uši nech vypočujú hlas jeho prosby. Daj, aby našiel radosť v dielach svojich rúk i v celom svojom rode. Nech ťa vyzná, nech sa Ti klania a oslavuje Tvoje veľké a najvyššie meno a neprestane ťa chváli po všetky dni svojho života. Veď Teba ospevujú všetky nebeské mocnosti a Tvoja je sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Pane zástupov, Bože Izraela, Ty uzdravuješ každú chorobu a každú slabosť. Zliadni na svojho služobníka a vyhľadaj, vypátraj, odožeň od neho všetky diablové vplyvy. Potrestaj nečistých duchov a vyžeň ich, očisti diela svojich rúk, použij svoje prenikavé pôsobenie, rýchlo pokor satana pod jeho nohy a daruj mu víťazstvo nad ním a nad jeho nečistými duchmi. Aby od Teba prijal Tvoje milosrdenstvo a bol uznaný za hodného Tvojich nesmrteľných nebeských tajomstiev a vzdal Ti slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vládca, Pane, Ty, ktorý si, človeka si stvoril na svoj obraz a podobu, daroval si mu moc nad večným životom a nepohordol si ním ani vtedy, keď skrze hriech padol. No vtelením Tvojho pomazaného pripravil si spásu sveta. Ty si vykúpil toto svoje stvorenie z otroctva nepriateľa. Príjmi ho do svojho nebeského kráľovstva. Otvor mu duchovný zrak, aby v ňom zažiarilo svetlo Tvojho evanjelia. Jeho životu daruj za spoločníka svetlého anjela, ktorý ho bude chrániť pred každým útokom protivníka, pred stretnutím zlého, pred démonom, ktorý útočí na poludnia pred zlým ámením. Vyžeň z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v jeho srdci. Vyžeň z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v jeho srdci. Vyžeň z neho každého zlého a nečistého ducha, ktorý sa skrýva a hniezdi v jeho srdci. Ducha lesti, ducha zla, ducha modloslužby a každej chamtivosti, ducha lži a každej nečistoty, ktorá pôsobí podľa diablovej náuky. Urob ho duchovnou ovečkou svätého stáda Tvojho Krista, ctihodným údom Tvojej cirkvi, synom, dedičom Tvojho kráľovstva. Aby žil podľa Tvojich prikázaní, pečať zachoval neporušenú, rúcho uchránil nepoškvrnené a tak prijal blaženosť svätých v Tvojom kráľovstve. Milosťou, štedrosťou a láskou Tvojho jednorodeného Syna, s ktorým si velebený spolu s Tvojim presvätým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Zrieka sa satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkej jeho služby a všetkej jeho pýchy. Zriekam sa. Zrieka sa satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkej jeho služby a všetkej jeho pýchy. Zriekam sa. Zrieka sa satana všetkých jeho skutkov, všetkých jeho poslov, všetkej jeho služby a všetkej jeho pýchy. Zriekam sa. Zriekol si sa satana? Zriekol som sa. Môžeme sa otočiť na východ, k oltáru. A znovu sa vás trikrát pýtam. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocuješ sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednocuješ sa s Kristom? Zjednocujem sa. Zjednotil si sa s Kristom? Zjednotil som sa. A veríš mu? Verím mu, lebo je kráľ a Boh. Verím v jedného Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, sveta viditeľného. Za spásu našich
našich duší, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za mier na celom svete, za blahosvety Božích cirkvi a za zjednotenie všetkých, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za veľkne za všeobecnej cirkvi nášho svätého otca Benedikta rímskeho pápeža, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za nášho najsvetenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, bohumilého otca biskupa Milana, za silných kňazov a diakonov Kristovi, za všetko duchovenstvo a ľud, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby táto voda bola posvetená mocou pôsobením a zostúpením Svätého Ducha, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby jej bola zoslaná milosť vykúpenia, požehnanie Jordána, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za toho, ktorý teraz prichádza k svetému osvieteniu a za jeho spásu, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby sa stal synom svetla a dedičom večného dobra, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Aby sa táto voda stala pre ňoho kúpeľom znovuzrodenia, odpustením hriechov a rukou neporušiteľnosti, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Za jeho i naše oslobodenie od všetkého zárobku, hnevu a núdze, modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Zastan sa a spas nás, miluj sa a zachrán nás, Bože, svojou milosťou. Pane, zmiluj sa. Pre svetú, pre čistú, pre blahoslavenú a slávnu vládky našu Bohorodičku Máriu, vždy Pánu i všetkých svätých spomínajú sami seba, druha i celý náš život Kristu Bohu oddajme. Tebe, Pane. Dobrotivý a milosrdný Bože, Ty skúmaš srdcia aj vnútro, Ty jediný poznáš ľudské tajomstvá, veď nie je to veci, ktorá by nebola pre Tebou zjavná, ale všetko je pred Tvojimi očami odhalené a obnažené. Hoci vieš, čo je vo mne, nemaj ku mne odpor ani odvráť do mňa svoju tvár, ale v tejto chvíli prehliadni moje prehrešenia, lebo Ty si nevšímaš hriechy ľudí, aby mohli robiť pokánie. Zmý moju telesnú nečistotu a duševnú poškvrnu a svojou úplne dokonalou neviditeľnou mocou i duchovnou pravicou a celého posvet. Aby sa nestalo, že zatiaľ čo iným ohlasujem slobodu a odovzdávam im obsiahnutú v dokonalej viere, sám som otrokom hriechu, ktorý neskúsuje Tvoju nevýslovnú lásku človeku. Vládca, jediný dobrý a milujúci človeka, nech neodídem zahambený, no zošli mi pomoc výsosti a posilní ma na túto službu Tvojho tajomstva veľkého a nebeského. Cez moju úbohosť tlač obraz Tvojho Krista do toho, ktorý sa chce znova narodiť, vybuduj ho na základe Tvojich apoštolových prorokov a nezúdzaj ho, ale zasaď ako na to správy Tvojej svätej všeobecnej apoštolskej cirkvi a nevytrni ho. Nech prekvita v zbožnosti a nech sa skrze neho oslavuje Tvoje presveté meno Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pane všemohúci Bože, Tvorca všetkého viditeľného i neviditeľného, Ty si stvoril nebo a zem, i mora a všetko, čo je v nich. Ty si zhromaždil vody na jedno miesto, Ty si zatvoril priepad, zapečeteli svoj veľkolepým a slávnym menom. Ty si vyzdvihol vody nad nebesia, Ty si upevnil zem na vodách, Ty si svojou mocou upevnil more, Ty si rozdrvil hlavy hadov vo vodách, Ty vzbudzuješ bázeň a kto sa postaví proti Tebe? Zliadni, Pane, na to svoje stvorenie a na túto vodu a daruje milosť vykúpenia a požehnanie Jordána, urob z nej prameň neporušiteľnosti a posvetenia, prostriedok odpustenia hriechov a uzdravenia chorôb a zničenia démonov. Urobil neprístupnou nepriateľským mocnostiam a naplnil anielskou silou, aby pred ňou zutekali tí, ktorí útočia na Tvoje stvorenie. Lebo som vzýval Tvoje meno, Pane, meno obdivuhodné, slávne a hrozivé pre protivníkov. Nech sa znamením obrazu Tvojho kríža zrútia všetky nepriateľské mocnosti. Nech sa znamením obrazu Tvojho kríža zrútia všetky nepriateľské mocnosti. Nech sa znamením obrazu Tvojho kríža zrútia všetky nepriateľské mocnosti. Lebo Tebe patrí všetká sláva, vláda, či za poklona spolu s Tvojím mocou, ktorý má počiatku s Tvojím presvetým dobrým a všetkodárnym duchom, teraz je vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým i Tvojmu duchu. Skloňte si hlavy pred Pánom. Pred Tebou, Páne. Modlíme sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vládca, Pane, Bože našich otcov, tým, čo boli v Noémovom korábe, poslal si holubicu, ktorá mala v zobách uholivovú radosť, znamenie zmierenia a záchrany z potopy. A tak si v predobraze naznačil tajomstvo milosti, daroval si nám plod olivy na naplnenie Tvojich svätých tajomstiev a takto si tých, čo boli pod zákonom, naplnil Svätým Duchom. A tých, čo sú pod milosťou, robíš dokonalými. Ty sám požehnaj mocou pôsobeniu a zoskúpeniu Tvojho Svätého Ducha,
tento olej, aby slúžil na pomazanie neporušiteľnosti a komeň spravodlivosti, na obnovenie duše i tela, na odvrátenie každého pôsobenia diabla a na zničenie každého zla pre tých, ktorí sa ním z vieru lážu, alebo z neho požívajú na slávu Tvojho, jednorodeného Syna i Tvojho presvetého, dobrého a životárneho Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Požehnaný Boh, ktorý osvecuje a posvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pomazáva sa Boží služobník Ján Metod olejom radosti, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha, aby sa mu rozum otváral na pochopenie a prijatie tajomstiev Kristovej viery a na poznanie jeho pravdy, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na uzdravenie duše i tela a na to, aby miloval Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho blížneho ako seba samého. Aby ochotne zobral na seba príjemné Kristovo jarmo, radostne niesol jeho ľahké bremeno a chránil sa všetkých telesných žiadostí. Na ušiach. No, pekne, ukazušku, tak. Aj druhé by trebalo, no. Dobre. Aby mu sluch slúžil na počúvanie viery a prijatie hlasu Božieho evanjelia. No, teraz ukáž ručky. Aby nepoškvrnene dvíhal svoje ruky k svätyni a v každom čase konal spravodlivo a dobrorečil Pánovi. A ešte ponožky dole, na nožkách. Aby kráčal v šľapajách Kristových prikázaní. Dobre, tá šiapa pod hlavku. Toto, tak ten najhlavnejší moment je už tu. Krstí sa Boží služobník Ján Metod, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Dobre, môžete ešte držať. Oblieka sa Boží služobník Ján Metod do rúcha spravodlivosti, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Krstný otec pri vás sviečku, môžete už aj položiť. Tak v zastúpení novokrstnenca. Veľmi milosrdný Kriste Bože náš, Ty sa svetlom ako rúchom odievaš, aj mňa svetlým rúchom obdaruj. Príjmi túto horiacu sviecu a po celý svoj život sa usiluj o svoje prežiarenie svetlom viery a dobrých skutkov, aby si mohol, keď príde Pán, radostne mu ísť z ústrety so všetkými svätými bez prekážok, vstúpiť do paláca jeho nebeskej slávy a kráľovať s ním na nekonečné veky. Amen. Tak budeme vás. Požehnaný si, Pane Bože všemohúci, prameň dobra, slnko spravodlivosti, Ty si dal zjavenie svojho jednorodeného Syna a nášho Boha zažiariť svetlu spásy tým, čo boli v tme. Nám nehodným si daroval blažené očistenie vo svätej vode a božské posvetenie v životárnom pomazaní. A teraz si sa rozhodol znovu zrodiť skrze vodu a ducha svojho novoosvieteného služobníka Jána Metoda a daroval mu odpustenie dobrovoľných i nedobrovoľných hriechov. Ty sám vládca, dobrotivý kráľ všetkého, daruj aj pečaty daru tvojho svätého všemocného a poklonami uctívaného ducha i účasť na svetom tele a drahocenej krvi tvojho Krista. Zachovaj v svojom posvetení a upevni v pravej viere, vysloboď od zlého a všetkých jeho počínaní, stráž svojou spasiteľnou bázňou jeho dušu, čistote a spravodlivosti, aby ti bol milý každý svojim skutkom i slovom, a tak sa stal synom a dedičom tvojho nebeského kráľovstva. Lebo ty si náš Boh, Boh, ktorý sa zmiluje a zachraňuje, a my ti vzdávame slávu, Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Pečať daru Svätého Ducha. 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 Amen.
daru Svätého Ducha. Amen. Teraz na hrudi. Pečať daru Svätého Ducha. Amen. Pečať daru Svätého Ducha. Amen. Ešte nožky. Pečať daru Svätého Ducha. Amen. Dobre. Môžete ho už obliecť. Už sa nebudete spýtať. Ktorí ste v Krista pokrstení, Krista ste si obliekli. Aleluja. Ktorí ste v Krista... Pre múdrosť pozorne počúvajme sväté evanjelium, pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Vnímajte. V tom čase 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im Ježiš rozkázal. Keď ho uvideli, kláňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Svätého Ducha a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Sláva tebe, Pane, sláva tebe. Zmiluj sa, Bože, nad nami pre svoje veľké milosrdenstvo. Prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za vedenie za všeobecnej cirkvi, nášho svätého otca, Benedikta rímskeho pápeža, za nášho najsvätenejšieho otca arcibiskupa metropolitu Jána, aj za nášho bohumilého otca biskupa Milana, za slúžiacich a poslúcich v tomto svetom chráme, za našich duchovných otcov a za všetkých našich bratov Kristovi. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Prosíme ťa aj za novoosvieteného Božieho služobníka Jána Metoda, aby sa zachoval vo viere čistého vyznania celej nábožnosti a v plnení Kristových prikázaní po všetky dni svojho života. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si Boh milostivý a láskavý k ľuďom a my Ti vzdávame slávu. Otcu i Synu i Svätému Duchu, teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Sláva Tebe, Kriste, Bože naša nádej, sláva Tebe. Kristus slávne stal z mŕtvych, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobom, život daroval. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Bože, hnaj. Kristus, náš pravý Boh, ktorý na našu spásu v Jordáne dovolil Jánovi, aby ho pokrstil na prosby svojej prečistej matky. A všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Amen. Tak, máme už pokrstiť. Vnímajme sväté svätý. Jediný je svätý, iba jeden je Pán, Ježiš Kristus, na slávu Boha Otca. Amen. Verím, Pane, a vyznávam, že Ty si Kristus, Syn živého Boha, ktorý prišiel na svet zachrániť hriešnikov, a ja som prvý z nich. Príjmi ma dnes, Boží Synu, za spoločníka na svojej tajomnej večeri. Vedia nezjavný tajomstvo Tvojim nepriateľom, ani Ti nedám moc ako Judáš, ale ako zločinec sa Ti vyznávam. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Vládca, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Svätý, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Prijatie Tvojich svätých tajomstiev, Pane, nech mi neslúži na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Bože, buď milostivý mne hriešnemu. Bože, očist moje hriechy a zmiluj sa nado mňou. Nové